No milí naši odberatelia, vítajte v tomto tiež takom špeciálnom videu. Ako môžete vidieť, úplne špeciálne video. Toto mi niečo pripomína, ale akýsi to má nedostatok. Vyzerá tak, že ono to bolo niekde na tému, som videl za 15 €. Videl som to aj niekde na fotke na Facebooku, ale to ma moc nezaujíma. Podstata tohoto videa je recyklácia takýchto zariadení, ktoré sú nedostatočné. Hej, samozrejme, vidíte, má nedostatok. Čo s tým treba spraviť? Stalo to 15 €. Môžeme spraviť lacnejšie. Chcete? Normálne za 7,50 ľava alebo pravá strana. Tu máme na to zariadenie. Takže ideme na to. Asi viete, čo to je. Že je údajne 4K, ale to nie je 4K, to je ledva VGAčko. Takže takto si zoberieme asi cca stred, hej, a ideme recyklovať. Tak, táto to vlastne vyzerá recyklácia. Nech sa páči, ďalšie video najbližšie.